Ľudia, dnes by som sa chcel povedať o tom, čo sa stalo, čo nevydávam video a chcem to oznámiť, mám ban na YouTube. Toto video chcem práve preto povedať, čo sa vlastne stalo a prečo mám ten ban na YouTube a myslím si, že by ste si na takéto veci mali dávať pozor aj vy. Takže dajte mi prosím odber, teraz to fakt potrebujem na druhý kanál a my ideme rovno na to. Ban na YouTube má z jedného veľmi veľkého dôvodu a to je ten, že som vydal video ako obísť Microsoft, ako si hacknúť hru Forza Horizon 3 a myslel som si, že to bude v poriadku, ale nebolo, keďže sa to nepáčilo YouTube a dali mi ban na 3 mesiace. Bol som idiot, nemal som to robiť a mal som vydávať normálne videá a toto by som si nespravil. Takže vám hovorím, prosím, nevydávajte žiadne takéto videá, lebo YouTube má na toto fakt nervy a zlosť. A to je tak všetko. Ja vám iba prajem príjemný deň a len mi prosím dajte ten odber. Takže zatiaľ ahojte.